Pane, ku komu pôjdeme? Veď Ty máš slova večného života a my sme uverili a poznali, že Ty si Kristus. Slovo Božie, ktoré bude dnes východiskom nášho kázania, je zapísané v čítanej 11. kapitole knihy Skutkov a prečítam ešte raz verš 21., ktorý znie takto. Pánova ruka bola s nimi a veľa ich uverilo a obrátilo sa k Pánovi. Toľko je slov z písma svätého. Milé sestry a milí bratia, Pánu Ježišovi Kristovi. Pánova ruka bola s nimi. Lukáš, autor knihy Skutkov, nám pripomína, že to, ako rástla cirkev, to, ako sa formovala, budovala, že to nestálo len na ľudských snaženiach, ľudskom úsilí, ľudských schopnostiach, ale že v prvom rade to bolo Božie riadenie. Že za tým všetkým a nad tým všetkým bola jeho ruka, jeho moc, jeho vedenie, jeho požehnanie. A preto, keď čítame knihu Skutkov, tak ju netreba čítať ako akúsi kroniku, ktorá zaznamenáva, jak sa cirkev šírila, jak sa dostávala zvesť evanjelia na ďalšie miesta a jak sa naplňa ten misijný plán až do posledných končín zeme. Ale treba ju čítať ako svedectvo. Svedectvo, ktoré má povzbudiť, svedectvo, ktoré má nás poučiť, svedectvo o tom, že Boh koná, že Boh sa angažuje uprostred tohoto sveta a buduje si svoje dielo a buduje si svoj ľud. V čom to vidíme? No, čítame aj v dnešnom texte, že učeníci sa rozprchli, pretože nastalo prenasledovanie, keď ukameňovali diakona Štefána. Stalo sa čosi zlé. A to zlé prinútilo učeníkov, aby sa rozprchli do okolitých, bližších i vzdialenejších miest. A s nimi odišlo aj evanjelium. A zrazu to zlé sa stalo podnetom čomusi dobrému. Áno, to zlé sa zrazu stalo dôvodom k tomu, aby sa cirkev mohla posunúť ďalej. Pánova ruka bola s nimi. Áno, častokrát Pán Boh koná tak, že nás potrebuje niekedy posunúť, potrebuje nás niekedy formovať a robí to cez mnohé okolnosti. A niekedy sú tie okolnosti aj nepríjemné, ťažké, zložité či bolestné. Ale prinášajú určitú potrebnú a dôležitú zmenu v našom živote. Aby sa evanjelium šírilo. Pretože, úprimne povedané, čo nás niekedy v živote posunie, nakopne, jak tomu hovoríme? Nie vždy sú to tie dobré veci. Ale keď sa stane niečo zlé, tak vtedy, čo si hľadáme, vtedy chceme nejakú zmenu, vtedy niečo potrebujeme a vtedy sme schopní posunúť sa. A tak ruka Pánova bola s nimi a prejavilo sa to tak, že i to zlé, čo sa stalo, poslúžilo k dobrému. Lebo veriacemu všetky veci slúžia na dobré, ako hovorí písmo. Pán Boh si dokáže aj ťažké a bolestné okolnosti nášho života použiť, aby sa naplňalo jeho dielo. A poďalšie, keď si uvedomujeme, že Pánova ruka bola s nimi, tak to bolo aj preto, a vidíme to aj v tom, že Pán Boh má vždy pripravených svojich ľudí. Vždy má pripravených učeníkov, ktorí sú ochotní v tom správnom čase, v správnej chvíli niečo urobiť, nejako zasiahnuť. Nie je to len o tých ústredných postavách, o Petrovi a Jánovi, o ktorých čítame v úvode. Peter sa stáva akousi
najdôležitejšou postavou jeruzalemského zboru. On je ten, ktorý tam káže, cez neho sa dejú mnohé divy. Ale zrazu počujeme, že Pán Boh má svojich ľudí aj medzi diakónmi, že Filip zrazu je dobrý evangelizátor a kde prichádza, tam sa to evangelium ujíma ľudských srdc. Dozvieme sa, že v Damasku je nejaký Ananiáš, ktorého Pán Boh pošle za Pavlom a aj keď sa mu spočiatku veľmi nechce, ale ide a Pavlovi zvestuje dobré veci, ktoré zmenia jeho život. Áno, na každom mieste má Pán Boh niekoho, kto je pripravený a ako by čakal na tú správnu chvíľu, na tú správnu motiváciu. Tak ako dnes čítame o Barnabášovi. Boh má vždy svojich ľudí. Ak má svoj plán, ak má svoj zámer, tak má ľudí, ktorí sú obdarovaní, pripravení a ktorí sú v tej danej chvíli ochotní. Ochotní, aby niečo s tým svojim povolaním urobili. A po tretie, si uvedomujeme pri čítaní knihy Skutkov, že Pán Boh svoju cirkev neustále formuje, vyučuje, prestavuje. Áno, pretože cirkev nie je taká, aká bola vtedy. Najprv, a to je tá zreteľná, viditeľná otázka, najprv bola cirkev tá, ktorá prinášala evanjelium iba medzi Židov. Pretože takto vnímali, takto považovali za správne. Ale Pán Boh robil všetko preto, aby tento ich názor, tento ich pohľad pretransformoval, aby pochopili, poznali, že evanjelium je tu otvorené a pripravené pre všetkých ľudí. Zrazu Peter sa v Jeruzaleme postaví a povie tu svoju skúsenosť, povie o svojom zážitku s Kornéliom v jeho dome, ako tam všetci uverili a prijali Ducha Svätého. Ako sa diali veľké veci, pretože Pánova ruka bola s nimi aj tam, aj medzi pohanmi. Pán Boh nás učí. Pán Boh mení a formuje naše názory, postoje, pretože tie nemôžu byť nemenné, pevné, pretože i my potrebujeme byť v istom zmysle flexibilní, tvárni, aby sme mohli byť použiteľní v tých Božích plánoch a v Božích zámeroch. Krásne hovorí 32. žalm v 8. verši. Vyučím ťa a ukážem ti cestu, po ktorej máš kráčať a moje oko bude bdieť nad tebou. Aj my v živote viery potrebujeme, aby nás Pán Boh formoval. A tak Pánova ruka bola s nimi. Pripravoval okolnosti, dokázal ich použiť, využiť. Pripravoval si ľudí, ktorí boli ochotní zasiahnuť, niečo vykonať. A pretváral to povedomie. To povedomie v cirkvi, aby sa cirkev stávala flexibilnou, užitočnou a prospešnou. Ale na chvíľku sa dnes ešte pristavme pri Barnabášovi. Ak by som sa vás opýtal, či poznáte nejakých apoštolov, tak mnohí by sme povedali samozrejme Peter, Pavol a ďalších učeníkov, ktorí sa stali apoštolmi tým, že ich Ježiš vyslal ako svojich svedkov do tohoto sveta, ale možno málo koho by napadol taký Barnabáš. Ale pritom je to veľmi dôležitý apoštol. Je to pôvodom Levita, rodak z Cypru, o ktorom v závere 4. kapitoly Skutkov čítame, že predal svoje pole, priniesol to do Jeruzalema a sám sa stal apoštolom. A to takým, že mal výnimočné obdarovanie venovať sa mladým kresťanom. Kresťanom, ktorí teraz uverili. A mimo iných sa venuje aj samotnému Pavlovi. On ide
s Pavlom do Jeruzaléma. On sa za ňoho zaručí vtedy, keď mu ešte málo kto dôveruje, pretože voči Pavlovi boli opatrní, nevedeli, či on sa nechce len infiltrovať medzi nich, aby ich potom nejakým spôsobom mohol prenasledovať. On ho mentoruje, vychováva. A keď vojde do Antiochie, tak si tam Pavla zoberie a rok sú tam spolu. Vyučujú, kážu, bok po boku. A tak vlastne Barnabáš má nepopierateľný vplyv na Pavla, na jeho formovanie, na to, že on sa stane potom tou vyvolenou nádobou, ktorá poniesie Ježišovo meno pred vládcov a pred mnohé národy. Áno, cirkev potrebuje takých Barnabášov, takých, na ktorých možno občas zabúdame, ktorí tak v úzadí pracujú na tých Pavloch, na tých, ktorí sú v popredí, na tých, ktorých je počuť, vidieť, ale oni ich vychovávajú, oni ich usmerňujú, oni sa za nich zaručia v tých počiatkoch, kedy je to dôležité. Oni rozpoznajú potenciál, ktorý v tých ľuďoch tkvie. A Barnabáš je taký apoštol. Apoštol, ktorý má svoje miesto. A má svoje dobré hodnotenie. Lukáš povie, bol to dobrý muž, plný Ducha Svätého a viery. Schopný viesť a vychovávať iných, aby boli na šírenie evanjelia užitoční a prospešní. Cirkev potrebuje Barnabášov. Nie len Pavla a tých, ktorí sú v popredí, ale tých, ktorí dokážu povzbudzovať, formovať a zaručiť sa a rozpoznávať potenciál v budúcich apoštoloch, zvestovateľoch evanjelia. A tak Pánova ruka bola s nimi. To sú všetko svedectvá o Božej prítomnosti, o tom, jak sa Pán Boh priznáva okolnostiami, jak sa Pán Boh priznáva, že si povoláva ľudí, nových aktérov, jak Pán Boh formuje, vychováva svoje spoločenstvo veriacich, svoj ľud. A mnohí uverili. A mnohí sa obrátili k Pánovi. A tak cirkev rastie. Ale v Antiochii to spoločenstvo nám vydá svedectvo nielen, že rastie počtom, ale cirkev rastie do kvality. Cirkev prechádza určitou transformáciou a tá transformácia je nesmierne dôležitá. Práve tu sa prvýkrát do spoločenstva cirkvi prijímajú pohania. Nejak tak prirodzene. Vyšlo to samo od seba. Cirkev sa teda stáva všeobecnou. Verím v cirkev všeobecnú, alebo verím v cirkev katolícku, lebo katolícka všeobecná je jedno a to isté slovíčko. Cirkev sa stáva všeobecnou, a to naprieč kultúrnym, národným či náboženským rozdielnostiam. Stáva sa všeobecnou. Je pre všetkých. A keď prichádza Barnabáš do Antiochie, tak nerieši tú otázku, či evanjelium patrí aj pohanom, ale zaradoval sa, čítame, a všetkých povzbudzoval, aby vytrvali pri Pánovi tak, ako si to zaumienili vo svojom srdci. Cirkev je pre všetkých. Ona sa to musí naučiť. Ona sa musí naučiť tejto otvorenosti. Ona sa musí naučiť, že evanjelium nie je privilégium určitej vrstvy, ale že to je posolstvo, bohatstvo, poklad, ktorý patrí každému človeku. Cirkev sa to musí učiť. Musela sa to učiť v 1. storočí, vo svojich počiatkoch, a musí sa to učiť dnes. Žiaľ, my dnes žijeme v kresťanskej cirkvi, ktorá je rozdelená vo vnútri. Rozdelili sme cirkev na ortodoxnú, katolícku, protestantskú, teda charizmatickú.
Ako keby sme boli rozdielne náboženstva. Ako keby tá jednota v Kristovi nebola tým podstatným a základným, na čom budujeme, ale tým podstatným sa stáva kdesi naša tradícia, naša výnimočnosť. Áno, cirkev dnes potrebuje hlásať, že je cirkvou pre všetkých, a to i na pôde ekumenizmu. Ekumenizmus nie je niečo navyše. Je to nutnosť. Buď sa cirkev stane jednotná na základe evanjelia Ježiša Krista, na základe jeho mena, alebo stratí schopnosť oslovovať svet, uprostred ktorého žijeme. A tak toto sú výzvy, pred ktorými stojíme my v prvom storočí tohoto milénia. Stať sa cirkvou pre všetkých. Ale ono to potom znamená, že to trošku premieňa, formuje naše pohľady i na dianie vo svete. Ja viem, že môžeme mať rôzne pohľady na migráciu, na súčasné pohyby a presuny ľudí v tomto svete. Ale čo tak skúsiť sa na to pozrieť kresťansky? Že to nie sú len ľudia, ktorí si prišli ujesť z nášho koláča, ale že to sú ľudia, ktorí prišli, aby sa stali možno novým objektom našej misijnej služby. Áno, zvestovania evanjelia, ktoré je pre všetkých. Nepočuť tento hlas cirkvi. Nepočuť tento apel, že svet, ktorý je v pohybe, tak možno je v pohybe aj práve preto, aby mohol byť znova zasiahnutý a oslovený evanjeliom. Cirkev na migráciu reaguje tým, že sa viacej uzatvára a myslí si, že vlastnou izoláciou zachováme svoje odkazy, svoje tradície, svoje hodnoty. Nezachováme. Potrebujeme počuť znova tú výzvu, že sme všeobecná cirkev, otvorená pre všetkých. Samozrejme, že je to zložitá a hlboká otázka, ale na zložité otázky treba hľadať kresťanské odpovede. Ono to znie ľúbivo, postavme múry, zaterazme všetko ostatnými plotmi, ale toto nie je cesta. Hľadajme kresťanské odpovede a riešenia na výzvy dnešného sveta. A to je výzva predovšetkým dovnútra cirkvi. Pretože tam v Antiochii si prvýkrát učeníci dali meno kresťania, Kristovci. A od tej chvíle my nesieme Kristovo meno a tedy nesieme zodpovednosť. Že podľa kresťanskej cirkvi vidieť, jak sa Kristus prezentuje v tomto svete. Tam si učeníci zadefinovali svoju identitu. Že tá identita nebude rasová, nebude národná, nebude náboženská, nebude etnická, ale bude kristovská. Tak, jak písmo hovorí, v Kristovi už nie je ani Žida, ani Gréka, ani muž, ani ženy. Všetko je jedno. Kristus musí byť viditeľný a zreteľný na našom živote, na našich postojoch, na našom konaní. A je zaujímavé, že hneď ako prvá skúška toho antiochijského spoločenstva, ktoré sa prvýkrát nazve kresťanmi, príde núdza, hlad, ktorý má zasiahnuť tento svet. A oni urobia zbierku. Pretože je to kresťanské. Pretože je to kristovské. Zdieľať nedostatky iných. Pretože nedostatok iného je výzvou pre ostatných, aby mohli pomôcť, aby mohli zasiahnuť, aby mohli niečo urobiť. Pretože tu platí to, čo hovorí písmo, jedni druhých bremená neste, a tak naplníte zákon Kristov.
Ono dnes znie veľmi populárne, populisticky. Zamerajme sa na seba, investujme do seba. Tie veľké slova novozvoleného prezidenta Ameriky ma vyrušujú. Vybudujme silnú, bohatú Ameriku, ktorá sa izoluje od všetkých ostatných. Prečo ma to vyrušuje? Pretože Amerika je postavená na našich protestantských základoch. To, čo urobilo Ameriku tým, čím je teraz, bohatým, mocným štátom, kde ľudia chodia, aby sa mali lepšie, to všetko vychádza z našej tradície. Tam emigrovali v Európe prenasledovaní protestanti. Tam založili novú spoločnosť na týchto demokratických princípoch, pravidlách, presbyteriánskych pravidlách. A preto je kresťanské povedať, nie starajte sa o seba, ale jedni druhých bremena nie sme. A tak naplníme zákon Kristov. Môžu niektoré veci znieť ľúbivo a opakujem populisticky, ale dávajme si kresťanské otázky nad výrokmi i dnešných politikov. Kam povedie svet, ktorý sa bude starať len sám o seba? Kam vedú takéto hodnoty, ktoré hovoria, nechajme ich. Nech si žijú ako vedia, nech sa bránia ako vedia, nech bojujú ako vedia. Kam to vedie, keď núdza, nedostatok jedného nie je pre mňa výzvou, aby som sa angažoval vo svete? Sme kresťania a máme zodpovednosť za to, že nesieme Kristovo meno do tohoto sveta. A preto naše kritéria hodnotenia nemôžu byť a priori ekonomické. Musia byť kresťanské. Pánova ruka bola s nimi a veľký počet ich uveril a obrátili sa k Pánovi. A ja stále verím tomu, že Pán Boh svoju cirkev vedie, formuje, pretvára, aj keď dnes zlyháva na celej čiare. Ja verím tomu, že i dnešná doba plná zlých okolností môže byť výzvou k tomu, aby povstal ten kristovský duch. Ten, ktorý motivuje tých ľudí, ktorých Pán Boh má pripravených. A bude formovať naše myslenie, naše postoje, naše názory, aby sme svet urobili lepším miestom. Pretože od soli a od svetla záleží, či svet bude chutný a viditeľný, alebo stratí chuť a stemnie. Áno, Pánova ruka, ja verím, že je i nad nami. A že je dnes čas počúvať výzvy. Výzvy tejto doby. A uvedomiť si, prečo nesieme meno kresťania. Lebo máme niesť odkaz nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Modlíme sa. Milostivý Bože, náš nebeský Otče, chceme Ti poďakovať za to, že Ty si ten, ktorý v dejinách vždycky usiluješ a zápasíš o spoločenstvo svojej cirkvi, o našu vieru. Chceme Ti poďakovať, Pane, za to, že Ty všetky okolnosti i nášho života vieš obrátiť v niečo dobré, čo prinesie požehnanie. Ďakujeme, Pane, že Ty si ten, ktorý vždy na každom mieste máš
pripravených ľudí, ktorých dokážeš v správnej chvíli povolať a použiť na svoju vôľu. Ďakujeme, Pane, že to, čo nás Tvoje slovo učí, je, že Ty si ten, ktorý nás chceš formovať a vychovávať. Aby sme za všetkých okolností a v každom čase si pripomínali to, že je dôležité vedieť, koho meno nosíme. Že sme kresťania a že toto nie je náhoda, ale toto je výzva. Aby sme vo všetkom, čo prežívame, ako to prežívame, ako to vnímame a hodnotíme, aby sme v tom všetkom sa chceli podobať Tebe, svojmu Pánovi. A tak, Pane, toto pripomeň nám. Pripomeň, že sme kresťanská civilizácia a že to znamená, alebo je odvodené od Tvojho mena. Všetkým tým, ktorí sú mocní v tomto svete. Pripomeň to, Pane, tým, ktorí rozhodujú o cirkvi, aby sme hľadali znova svoje korene a hľadali znova svoj pôvod, ktorý je u Teba. Pane, nech i tieto čudné okolnosti, v ktorých žijeme, sa stanú výzvou. Výzvou k tomu, že my sa priblížime k Tvojmu menu a poznáme, aký veľký a mocný si Ty, Boh, uprostred nás. Pane, prihovárame sa za našich nemocných. Prosíme, aby si ich uzdravoval, posilňoval v ich nemociach. Myslíme tu na konkrétnych ľudí. Modlíme sa za ľudí zarmútených, opustených, osamotených. Nech ich Tvoj duch potešuje, sprevádza, vedie. Pane, modlíme sa za to, aby i v tomto čase sa formoval odkaz našej viery a aby naša viera prežívala vo vernosti Tebe a v poslušnosti Tvojmu slovu. Vypočuj našu modlitbu, naše volanie pre zásluhy Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, keď v Jeho mene ešte takto k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neobveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. A v túto chvíľu, ľudia Boží, nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasni nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. A nech Hospodin obráti svoj obličaj k tebe a nech ti udeli pokoj. Amen.